Dovolte teda, aby som sa predstavil. Moje meno je Martin Taraj, pochádzam zo Slovenska, z regiónu Orava. Aktuálne pôsobím na Katolíckej univerzite v Ružomberku, kde som na mieste prorektora, ktorého zameranie je pre akreditáciu a vzdelávanie. Zároveň však som rád, že môžem byť tu na Ukrajine, kde som na fakulte prírodných vied a humanitárnych vied a sociálnej práce, kde môžem tiež veľmi veľa aj vďaka svojej profesii, ktorú mám, a vďaka našim vzťahom učiť a naďalej spolupracovať na rôznych úrovniach, od jednotlivých projektov, cez študentov, cez učenie a zároveň až po rôzne spoločné a nejaké konkrétne kvalitatívne výstupy. Tak samozrejme na prvom mieste treba povedať, že samotná tá história, ktorá ešte možno vychádza z nejakej tej spoločnej Galície, poukazuje na to, že máme veľmi veľa toho spoločného, tak i kultúrneho, tak i osobnostného. A už ako je vojna, tak som už tretíkrát na Ukrajine a aj tým, keď možno naša politická situácia aktuálne v tejto chvíli na Slovensku nie je až tak moc otvorená, chcem poukázať na to, že stále je pre nás na prvom mieste, aby sme čo najviac otvorili svoje srdcia, ako aj naše vzájomné vzťahy pre pomoc tak na poli humanitárnom, ako i na poli učenia i vzdelávania. Takže som veľmi rád, že môžem byť tu a zároveň takýmto spôsobom ukázať to, že cez to všetko sme otvorení a chceme byť jeden druhému na blízku. Nie je možno iba tak, kde si online, ale aj v tom takom reálnom priestore. Áno, som veľmi rád, že vlastne môžeme takýmto spôsobom keď sa to nedá už tak osobne, ale stretnúť sa aj online v rámci prednášok s vašimi študentami, a bol som veľmi milo prekvapený z toho, aký majú záujem o študovanie zároveň histórie i kultúry, ktorá je tak spojená s Európou. My možno, že teraz na Slovensku sme viac preto otvorení, tak i moja prednáška bola zameraná na to, ako jednotlivé vzdelávacie procesy fungujú na Slovensku a možno čo máme také spoločné, čo by sme mohli ešte viac odovzdať našim študentom vzájomne. Bola to veľmi pekný čas prednášok a zároveň aj v týchto dňoch som mohol mať ďalšie kolo podobných prednášok pre študentov a vlastne poukázať im na to, aké sú spoločné tieto vzťahy dôležité a čo by sme ďalej mohli jeden druhému ponúknuť, aby sme ešte viac rástli v taktom intelektuálnom, kultúrnom ako i sociálnom rozmedzi. Tak predovšetkým to je to osobné, to konkrétne stretnutie, ale samozrejme, že tá mobilita je vo vašej situácii teraz veľmi ťažká a preto aj napriek vojne, keď je čo akokoľvek možné nájsť ten spôsob a možnosti, hľadáme na to, aby ľudia a študenti od vás prišli na Slovensko, nakoľko naši študenti aktuálne sa troška boja, ale viem, že z vašej Západoukrajinskej národnej univerzity, konkrétne z fakulty, prišli viacerí študenti i počas vojny na našu Katolícku univerzitu a teda hľadali sme ten spoločný priestor, ako im ponúknuť či už naše priestory, spôsob vyučovania, konkrétne projekty, ktoré ponúkame, ako aj osobné stretnutie so študentami a s vyučujúcimi. Je veľmi dobré, že tak Katolícka univerzita v Ružomberku na Slovensku, ako aj Západoukrajinská národná univerzita tu v Ternopile má veľmi veľa spoločných prienikov a programov tak z oblasti pedagogiky, psychológie, sociálnej práce, humanitných vied a tak ďalej. A práve študenti prišli v rámci programov, ktoré sa týkali hudby a zároveň sociálnej práce do nás na univerzitu. Bol to pre mnohých z nich prvýkrát taká možnosť, čo mohli prejsť cez hranicu a vidieť život mimo Ukrajiny, konkrétne u nás na Slovensku. Pre mňa z nich bolo veľmi také povzbudivé, že boli nadchnutí preto, že ako sa u nás študuje, aké sú u nás priestory, aké sú u nás možnosti toho samotného štúdia a ako sme všetkému otvorení. Tak mňa na nich zaujalo práve to, že majú chuť sa učiť, študovať a vzdelávať, aby sa v živote posunuli niekde ďalej. A v posledných rokoch samozrejme viacero študentov od nás zo Slovenska využili možnosť študovať na Ukrajine a tento proces bol dlhodobo takým trošička ťažším
ale aktuálne v tejto dobe je viac menej skôr to technická možnosť, alebo by som povedal nejaká taká postupné procesy a kroky, ktoré je potrebné k tomu podniknúť, aby teda diplom, ktorý je získaný na Ukrajine, bol rovnomerne alebo bol na rovnakej úrovni nostrifikovaný, bol apostilovaný a teda bol rovnako akceptovateľný tak na Slovensku, ako aj v celej Európskej únii. Teda chcem tým povedať, že je ukrajinská škola, je akreditácia, ktorá tu je na veľmi vysokej úrovni, tým pádom tieto diplomy sú u nás akceptované. Samozrejme, v poslednej dobe som bol na viacerých veľkých konferenciách a kongresoch vo svete, ktoré organizovali medzinárodné organizácie, ale čo z toho všetkého asi mi tak najviac utkolo v pamäti, to bolo to také vzájomné spojenie sa a hľadanie možností, ako spoločne ťahať jedným smerom. Všetci sme rôznorodí, každý máme iné pole skúmania, iné vedecké pôsobenie. Ale cez to všetko asi na tom prvom mieste najdôležitejšie je to, aby sme to spoločné poznanie, ktoré máme spoločným úsilím, kráčali za spoločným cieľom. Ja si tu dovolím troška odbočiť a poukázať na to, ako na jednom kongrese v Poľsku vo Vroclave prišla za mnou pani z televízie a sa ma pýtala, že čo je pre mňa najdôležitejšie na kongrese, kde zastupujeme 120 miliónov ľudí z hľadiska bezpečnosti, ekonomiky, sociálneho zabezpečenia a tak ďalej. A som povedal vtedy, že pre mňa je dôležité to, aby tento svet, týchto 120 miliónov ľudí, ktorých zastrešuje, urobil lepším. A ona sa na mňa vtedy tak pozrela a hovorí, a vy si myslíte, že môže byť svet lepší? Mňa to tak naozaj vtedy zarazilo, že ak by sme nemali sa spoločne stretať preto a urobiť svet lepší, tak sa nám naozaj bude žiť ťažko. Tak ja verím, že aj tieto spoločné stretnutia, odhľadnúť od tej naozaj ekonomickej, sociálnej, vzdelávacej časti, nám môžu, alebo mali by hlavne pomôcť k tomu, aby sme urobili vďaka tomu svet lepší a aby vo svete bol pokoj a aby sme ho i vďaka nám aspoň kúsoček postavili na vyšší úroveň. Jedna vec je mať nejakú úroveň, jedna vec je mať akreditáciu, ale druhá vec, čo by som chcel povedať, je práve dôležité ľudia, akí stoja za tým systémom. To, keď my splníme všetky podmienky nejakej kvality, akreditácie a tak ďalej, dostaneme na určitú úroveň dané školstvo. Áno, ak to urobíme na Ukrajine, je to super. Ak to robíme vo svete, je to super. Ale práve, čo je na tom dôležité, to je tá osobnosť jednotlivého pedagóga, ktorý je, nechcem povedať, že tým posledným prvkom možno v nejakom systéme, ale ktorý je tak veľmi potrebný k tomu, aby študenti chodili radi na prednášky, aby sa radi vzdelávali, aby mali čo najviac vedomostí a odborných im odprezentovaných. Teda ja vidím, že na veľmi dobrej úrovni je práve školstvo tu na Ukrajine. O to viac, že študenti z Ukrajiny sú ochotní študovať a dostatok času venujú svojmu štúdiu. Ja by som naozaj všetkým prijal, aby už bol dneska pokoj, nie zajtra, ale dnes, a aby mohli v slobode študovať ďalej a aby sa mohli vzdelávať. Na jedných z posledných rozhovorov som študentom povedal, že najkrajší čas, ktorý majú, je práve ten, ktorý môžu využiť v oblasti, keď sú študenti a keď študujú na vysokej škole. O to viac, že štúdium je tu bezplatné, tak ako aj na Slovensku. A my ponúkame veľmi veľa možností na spoločnú spoluprácu, kde môžeme ponúknuť to, ako ešte viac otvoriť bránu do sveta a aby možno i oni videli tie rôzne pohľady na svet z inej strany, či už kultúrne, sociálne, osobné a i zároveň duchovné, aby tým spôsobom sme tvorili Európu, ktorá bude ešte otvorenejšia, na vyššej úrovni vzdelanejšia a zároveň normálna. Tak takú ľudskosť, normálnosť a odovzdanosť.